Ježišovi, ktorým pripravujem pre tretie vám výtovým prvákom. Keďže ako predpríprava pred imatrikuláciami boli katakomby a tam, keď som vošla, tak som sa hrozne bála. Moje pocity boli veľmi dobré. Spieval som, no síce môj spev je nedostačujúci, ale tak popracujem na tom. Moje pocity sú zmiešané, štípe ma tvár, ale myslela som si, že imatrikulácie budú horšie. Som bola spokojná, že to nebolo nič drastické a nič zákerné, takže program bol slušne pripravený, takže hodnotím to iba pozitívne.